Ahojte, nachádzame sa v obci Hubina a rada by som vám predstavila včelárov, Braňa a Mira. Braňo, povieš nám viac o tom, kde sa nachádzame? Nachádzame sa na včelnici Šťastnej včielky, kde sa staráme spolu s Mirom o včielky, o včelstva. Tým, že teda sa nachádzame blízko pod lesom, pod úpetím Poľského Hnovca, tak to prostredie pre tie včeličky je tu také úplne, že optimálne. Južný svah, svieti nám sem slniečko, včielky sa cítia ako v raji, tak aj tá znáška potom je taká fajná. Pomaly sa nám blíži zima a tak ma zaujíma celý proces zazimovania včielok a čo všetko robíte preto, aby boli včielky šťastné aj v zime. Pod zazimovaním včielok chápeme hlavne zabezpečenie dostatku zásob a zdravia včielok. Na včelnici Šťastné včielky zimujeme zhruba 70 úlov. Tým, že včielkam berieme ich prirodzenú potravu, čo je med, tak potrebujeme zabezpečiť nejakú náhradu, a to je cukor, v čom nám samozrejme pomáha kraj potravín veľkou mierou. Zaujímavé je to číslo, že pri takomto počte rodín sa bavíme o množstve cukru viac ako 1 tona, a toto sme fakt ďační za túto podporu. Ukladajú sa včielky aj na zimný spánok? Včielky sa neukladajú na zimný spánok, oni nespia v zime, ale zhlukujú sa do zimného chumáča, v podstate sa dajú do takej guličky, dá sa povedať, a zhruba jedno včelstvo má 10 až 15 tisíc jedincov. V princípe v tom chumáči optimalizujú potrebu tepla. A čo sa stane cez zimu s trúdmi? No, štandardne sa trúdy v zime vo včelstvách nachádzajú, vtedy sa tiež potvrdzuje to, aké sú včelky múdre, pretože ich vyhodnotia ako nadbytočné a koncom leta ich vyženú z úla. A môžeme v zime aj počuť tie včely? Určite áno. Keby sme išli bližšie k úlom a priložili k úlom ucho, tak by sme určite počuli, ako bzučia a vydávajú určitú zvukovú frekvenciu. My ľudia zvykneme na jar aj upratovať, robia to aj včielky? Včielky upratujú celoročne, zvlášť na jar po tej zime. V podstate tam sa využíva práve tie vlastnosti týchto našich včielok, ktoré sú fakt, že veľmi usilovné, majú dobrý medný výnos, sú mierne a veľmi dbáme pri tej genetike na to, aby mali dobrý čistiaci pud, čo je teda vidno aj pri tom jarnom upratovaní. Kedy začínajú včielky vyrábať prvý med a aký je? Prvý med je u nás na jar, čo je vlastne med z ovocných stromov, jarných kvetov, repky, hlohu a javora. A tento med je typický práve tým, že veľmi rýchlo kryštalizuje, a preto si našiel obľubu u zákazníkov vo forme pastovaného medu, kedy docelíme to, že ten med v pastovacom zariadení sa premení na jemnú pastu, ktorá má stálu konzistenciu a je vynikajúci na tieranie, na chlebík alebo na rožok. A kto vám pomáha s rozvojom vášho včelárstva? Tak na včelnici Šťastné včielky si kraj adoptoval 20 úlov, s ktorým im pomáhame. A kde by som mohla kúpiť tento medík? Tento náš pastovaný medík od Šťastných včielok nájdeme vo vybraných predajniach potraviny kraj. Skúsme ochutnať, tak to vyzerá naživo. Idem na to, že pastovaný med je výrazne hustejší ako klasika. Má konštantnú konzistenciu, to je tá výhoda. Chutí výborne. Tešíme sa.